Takže vítajte u prvom natáčania Michala Tešlára a úplne prvým natáčaním Michala Tešlára bude uznanie. Takže prvé, čo budem natáčať, bude tutoriál a druhé už bude kategória hranie hier a zábava. To som teraz povedal blbosť, ale nevá. Takže prvé, čo si stiahnete, je HyperCam 3.0. Dám do popisku videa, ak sa to naučí. Ale je to pomerne ľahké, je to Evolution a v tejto verzii není žiadne špeciálne, takže je tam len angličtina a ruština. V tomto dieli sa naučíme, ako využívať tento Options, takže Option slúži na to, keď už natáčam, ale tu si zvolíte, čím to chcete natáčať a tu zvuk, akým to chcete natáčať a čím tiež. A druhým základným poznatkom tejto série bude, ako dať tieto videá na YouTube. Je to pomerne ľahké. To ešte nemám stiahnuté, takže to pôjde pekne so mnou. Bude sa to stiahovať nie 2 minúty, to je dosť. Ale ako vidíte, mám Windows XP, takže to pôjde oveľa rýchlejšie. Takže uložíme súbor. Budem čakať dokonca 3 minúty. Nevedomky. Oh my gosh. No takže, ja som si teraz len tak pozeral, čo budem. Takže tu nás sa vám objavia videá, ktoré si natáčať. Tu môžete edit. Keď kliknete na edit, zobrazí sa vám editor Hyper a tu si môžete videá pekne upravovať. Ja som si dopredu jedno video natočil, také čamproviny. Sa musím najprv registrovať. Takže ja sa ešte registrujem. Není ľahké, neregistrujem sa a budete čakať dobre. Takže tu nás si to upravíme, keď to pustí video. Takže vítajte u ďalšom dieli. Vítajte u prvom dieli Michala Tešlára. A ja sa teraz zo srdca pripájam k vám. Takže vidíte, že je to úplne o ničom. Ale je toto HyperCam je pomerne jednoduchšie ako napríklad, ja neviem, ako sa to volá, Fraps alebo Because, ale HyperCam je také najjednoduchšie natáčanie, tu stlačíte proste toto veľké tlačítko, už natlačíte. V Options je to tiež jednoduché a záležitosť týchto nastavení je jednoduchosť, takže sa ešte pozerám na toto. To vyzerá, že to bude stiahnuť za 3 minúty, ale možno to bude sa viac. A tiež na týchto videách môžete zarábať. Tomuto chlapíkovi dám nejaké peniaze, že šťuknem na reklamu, šťuknem ďalšíkrát na reklamu. A toto si môžete to isté robiť. Budete dostávať peniaze len vtedy, ak sa vám tu budú zobrazovať reklamy. Takže tak. Ale keď vám na to klikne, tak dostanete trošku viac peniazy. Väčšinou sa dajú peniaze za toľko. Dajú nám tam reklamu len vtedy, keď máte veľa pozretí alebo lajkov. Tento má 120 lajkov a... Myšiničku, nebolia ťa očka, nie. Tak ešte si tento stiahujem toto. Takže...